Ahoj, povedzme si niečo o najobľúbenejšej súčasti socializácie a to je kontakt s ostatnými psami. Za chybu považujem vziať štenia za každým psom, ktorého v okolí stretnete v snahe dobre ho socializovať, pretože štenia si vytvára predstavu o tom, ako tento svet funguje a veľmi rýchlo sa naučí, že má právo chodiť za každým psom a začne si toto právo takisto vynúcovať. Potom máte štenia, ktoré ťahá, šteká aj divoké, ako náhle vidí nejakého psa a snaží sa vás tam odvliecť. Predpokladám, že toto nie je výsledok, ktorý sa snažíte dosiahnuť a chcete psa, ktorý môže behať na voľno a nebeží za každým, koho uvidí. Povedzme si, prečo šteniatá tak radi vítajú ostatných psov a snažia sa o ten kontakt. Jednak je to to, že veľmi rýchlo zistia, že s ostatnými psami je zábava a s mnohými sa dá krásne zahrať a preto majú očakávanie skvelej zábavy a chcú jej ísť naproti. Ale druhý dôvod, prečo šteniatá tak výrazne vítajú ostatných psov a chcú sa s nimi stretnúť, je to, že chcú udržiavať dobré kontakty so psami v okolí. Štenia je malé, bezbranné a potrebuje ostatných presvedčiť o tom, že je priateľsky naladené a vytvoriť si s nimi dobré vzťahy, aby sa cítilo v bezpečí, aby vedelo, že ten druhý pes ho nenapadne. Pokiaľ ho ten pes pozná, ten dospelý cudzí pes, ktorý vyzerá teda veľký, silný, prípadne nebezpečný, tak štenia sa chce uistiť, že ten pes ho pozná a že až ho na budúce stretne, tak vie, že to šteniatko je neškodné, miloučké a že nie je dôvod sa k nemu chovať agresívne. Takže nie je to len túžba hrať sa s ostatnými psami, je to aj potreba cítiť sa bezpečne, preto šteniatá tak veľmi silno vítajú všetkých ostatných psov. A čím väčší pes, tým viac to štenia víta. Tak, podľa mňa ďalšia vec, ktorú by som rada povedala, je to, že keď už má dôjsť k nejakému kontaktu s iným psom, tak je vždycky veľmi slušné spýtať sa druhého majiteľa, či o to stojí. Podľa mňa ku kontaktu medzi psami by malo dôjsť iba vtedy, pokiaľ s tým súhlasia všetci štyria. Vy, vaše štenia, cudzí pes a jeho majiteľ. Pokiaľ jeden z týchto štyroch nesúhlasí s tým kontaktom, tak ku kontaktu by nemalo dôjsť. Je to podľa mňa prejav rešpektu k ostatným ľuďom, pýtať sa, či stoja o ten kontakt a takisto vnímať, čo si myslí o tom kontakte cudzí pes alebo vaše štenia. Nenúťte vaše štenia stretávať sa so psami, ktorých sa bojí a takisto nenechajte svoje štenia terorizovať iných psov. Prečo takisto naučiť štenia, aby nechodilo za každým psom? Je to preto, že mnoho psov proste o vaše štenia nestojí. Buď sú už starí, sú trochu chorí, majú problémy s kĺbami a nechcú sa hrať so šteniaťom, pretože pre nich je to zdravotné riziko alebo riziko zranenia. Takisto ten pes môže byť nejak traumatizovaný, mohol byť pokúsaný a proste môže byť dokonca agresívny na vaše štenia. Alebo proste mnoho psov šteniatá nemá rado a nemá záujem o hru s nimi. Takže vždycky sa spýtajte a rešpektujte, pokiaľ vás niekto odmietne. Je úplne normálne, že hra s nejakým cudzím psom bude možno jedenkrát z desiatich, možno jedenkrát z 20 prípadov, kedy nejakého psa stretnete. Záleží, kde bývate, ale s väčšinou psov proste nebude buď kontakt, alebo nebude len hra. Možno sa len očúchajú, zoznamia sa, pôjdu zase ďalej. Takže je super naučiť štenia, že tri pravidlá. Poprvé, nie každý pes je tu od toho, aby sme sa s ním stretli alebo aby sme sa s ním hrali. Väčšina psov proste záujem nemá. Po druhé, vy rozhodujete o tom, či za nejakým psom sa pôjde alebo sa za tým psom nepôjde a takisto, čo sa ďalej bude diať. Je skvelé, pokiaľ štenia úplne od prvého dňa zvykáte na to, že vy máte toto právo rozhodovať a nie je to štenia, kto o tom rozhoduje a prinúti vás odvlečí vás za každým psom. A po tretie je to to, že kľudné chovanie vedie k cieľu. To, čo šteniatá od začiatku učíme, to, že pokiaľ aj sa má stretnúť s nejakým psom, tak najprv požadujem, aby sa ukludnilo. Pokiaľ štenia je divoké, ťahá vás, šteká, snaží sa vás niekam odvlecť a vy ho pustíte k tomu psovi, tak ste ho odmenili a štenia si zapamätá, že takto sa má chovať, pokiaľ na budúce sa chce k nejakému psovi dostať. Štenia sa učí, alebo chce zistiť, ako vám má povedať, že chce ísť za nejakým psom. A pokiaľ je to ťahanie a štekanie a ono to funguje, tak to bude proste robiť aj na budúce. Ak ho naučíte, že sa má ukludniť a potom môže ísť, tak ono sa naučí, sice to pre neho není moc komfortné, ale naučí sa najprv skludniť a potom ísť tam. Pokiaľ štenia naučíte, že vy o tom rozhodujete,
tak ono začne používat namiesto vynucovania žiadosť. Ono sa naučí, že keď vás požiada o to, aby za tým psom išlo, napríklad tým, že si pekne sadne, pozrie sa na vás na psíka, dáva najavo, že má o toho psa záujem a akceptuje, že to je vaše rozhodnutie, tak máte psa, ktorý je zrazu kľudný, ktorý vie krásne požiadať o ten kontakt a vie akceptovať, pokiaľ mu poviete, že ten kontakt nebude. Štenia sa musí naučiť zvládať frustráciu, musí sa naučiť zvládať odmietnutie. Inak proste budete mať psa, ktorý sa absolútne nedokáže kontrolovať v prítomnosti iných psov a už vôbec tam nie je schopná to štenia poslúchať. Tak, ako riešim ja kontakt so psami? Ja mám tri situácie, ktoré štenia učím hneď do začiatku, aby ich rozoznávalo. A ku každej situácii mám povel, ktorý šteniaťu hovorí v momente, keď toho psa uvidí a tým mu môžem povedať, čo bude nasledovať a čo chcem, aby ono robilo. A tieto situácie sú poprvé, že za daným psom vôbec nepôjde. To sú napríklad psi za plotom, kdy starší psík na vodítku ide okolo, alebo sú to psi, ktorí nie sú mi úplne sympatickí a mám strach tam svoje štenia pustiť. Alebo sú to psi od majiteľov, ktorí povedali, že o ten kontakt nestoja. Buď sú to tí starší psi, majú nejaké problémy zdravotné, alebo proste nechcú. Rešpektujeme to. Tu dávam šteniaťu povel, nesmíš pejska. A pokiaľ to trénujem zase úplne od začiatku a štenia má kľudne 1000 skúseností s tým, že keď ja som povedala, že nesmíš pejska a keď za tým psom sme naozaj nešli, tak to štenia sa naučí už keď počuje tento povel sa ukludniť a vzdať sa tej snahy za tým psom ísť. Jo, je to potom super, keď štenia beha na voľno a vidí v diaľke nejakého psa, ja mu môžem okamžite povedať, že za tým psom nepôjde. Povelom nesmíš pejska a to moje štenia to akceptuje. Je to veľmi pracné to štenia naučiť, pretože samozrejme väčšina štenia o kontakt so psami veľmi, veľmi stojí, takže treba začať hneď od začiatku a fakt to trénovať, aby si teda 4-mesačné štenia už mohli takto ovládať iba povelom. A druhá situácia je to, že beží k nám nejaký pes, buď cudzí, alebo nejaký náš psí kamarát, ale ja mám psa na vodítku, alebo ja mám moje štenia na vodítku a nechcem, aby ma ťahalo a aby odbiehalo. Takže mu dám povel, nesmíš pejska, hezky čekej. Čo znamená, že nechcem, aby vybiehalo dopredu, chcem, aby si sadlo a počkalo, až k nám ten pes príde. Ako náhle je pes na 2-3 metre od nás, tak nám šteniaťu povel môžeš, to znamená, že na dĺžku vodítka môže vybiehnúť za tým psom, potom ho prípadne aj odopnem, to už je jedno. Ale podstatné je, že to štenia sa ukludní a čaká, kým sa ten pes k nám približuje a odbieha, až keď mu poviem môžeš. A tretia situácia je to, že ja chcem štenia pustiť za cudzím psom a chcem ho odopnúť z vodítka a potom ho nechám, nech si odbehne. Tu používam povel môžeš, ale skôr, než ho pustím, ho naučím, aby sa ukludnilo. Opäť, nepúšťam štenia, keď ťahá, šteká alebo je divoké, pretože by sa naučilo, že toto chovanie vedie k tomu, že ja ho odopnem z vodítka a odmeňovala by som vlastne takéto chovanie a to ja nechcem. Chcem naučiť štenia, aby sa ukludnilo a potom ho vypustím. A zase púšťam ho, až povelom môžeš, nie tým, že odsvaknem vodítko alebo nie tým, že pustím toho psa. Takže ja to cvičím tak, že štenia chytím za obojok, odsvaknem vodítku, aby štenia počulo cvaknutie karabíny. Štenia má stále povel, čekej, nesmíš pejská, čeká krásne. A až keď poviem, môžeš, tak to vodítko pustím a štenia mi odbieha. Časom už nemusím držať obojok, proste štenia vie, že odbieha až na povel môžeš. A ako náhle štenia vidí, že sa za tými psami dostane, akurát stačí trošku počkať, tak ono zase akceptuje tieto pravidlá, naučí sa to a potom mu to už ide krásne. Aj bez toho, že by som mu pomáhala. Tak, a vo výsledku by ste mali mať psa, ktorý beha na voľno, poznáte to povelí. A vlastne v momente, keď vidí cudzieho psa, tak vy ho môžete krásne informovať o tom, čo chcete. A tú plnú kontrolu máte vy. Štenia si trénuje seba kontrolu, to znamená, že vie sa samu skľudniť, keď vidí nejakého psa a nepodlieha zase svojim impulzom vybiehať za každým, koho vidí. Čo mu veľmi pomôže hlavne v puberte a v dospelosti, čo sa týka bezpečnosti, aby sa nezranilo, ale aj takisto bezpečnosti v kontakte s inými psami. Nie každý pes je priateľský a je veľmi nepríjemné, pokiaľ vaše divoké pubertálne štenia pribieha za cudzím psom, ktorý je na vodítku a dojde tam k nejakému konfliktu. Myslím, že to je všetko. To je náš cieľ. Aby štenia mohlo behať na voľno,
aby ste aj tak mali nad ním plnú kontrolu. Aby sa vedelo slušne chovať a takisto, aby ste mu mohli povelom povedať, čo zrovna má robiť. A ono to akceptovalo. Nechalo vás rozhodovať o sebe. To je celom výcviku. Dúfam, že vám to pomohlo. Dneska to bolo trošku dlhšie, ale dúfam, že to stalo za to. Dáme si ešte videá so šteniatkami, aby ste videli aj príklady, ako to funguje v praxi. A teším sa zase na budúce. Určite vymyslíme nejakú novú tému. Majte sa krásne. Pa, pa. Tak, jdeme. Šikovne. A jdeme. Tady. Super, to je ono. A jdeme, pojď. To je dobré, hodný. Super. Pojď. Remi, zůstaň. Výborně. Volno, Remi. Hezky. Čekej. Čekej, volno. Zůstaň. A zůstaň. Nesmí. Zůstaň. Zůstaň, Vadi. Zůstaň. Hezky. Sedni. Ty taky zůstaň, Remi. Hodna. Remi, lehni. Remi, lehni. To zvládneš. Super. Aj Vadi šikovný. Aj Remi šikovný. A zůstaň. Počkáme si na švestičku. Zůstaň. A volno. Volno. Perfektně. Čau, čau, kámoši. No nádhera. Zůstaň. Hezky zůstaň. A volno. Bo zkus mu dát zůstaň, odcinkni ho, či zůstane sedět. To vyzkoušeme. Zůstaň. Ne. Dobré, dobré, ještě opravíme. Zůstaň. Remi, zůstaň, hezky. Tak počkáme ještě pán, než prejde. Hugo je šikovný. Klepou brzne. Tak keď chceš, můžeš ho pustit, jo? Víš si hrát, víš? Volno. Krásné. Ke mně. Hej, ke mně. Sedni. Zůstaň. Zůstaň. A volno, víš?